Radšej mám dlhý beh v prírode, pretože človek pritom vypne a odrelaxuje sa, nemyslí na robotu a prečistí hlavu. Mac alebo Windows, jednoznačne Windows. Ja nie som jablčkový typ. To asi nebudem hovoriť takto verejne. Takto druhá najvtipnejšia vec, ktorú som asi musel kedy opravať, možno vianočný stromček. Opravovanie počítačov mi celkom ide, niekedy stačí, že k nemu prídem a už funguje, ale vypnutie a zapnutie veľmi pomáha. To radím aj klientom častokrát. Ďakujem. Tak v podstate, keď je klient spokojný a dá nám nejaký takýto feedback, že tie nejaké úspechy doťahujeme spoločne a že nám poďakuje v podstate za tú našu robotu, tak to je taká najväčšia pochvala vždy. Nechcem, aby to vyznelo nejako blbo, ale sa to našťastie nestáva. Ale asi jedine, že sa s ním rozlúčiť a poslať ho preč.